Stano Smetana, Peter Obuch, Betka Lukáčová, Igor Sabo a Eva Brunovská. To je hudební skupina Banda. My sa oficiálne asi radíme k štýlu world music, aj keď je tam taký, zatiaľ ešte je to pomerne mladý žáner, takže nie je to ešte úplne zrejme, že čo to všetko je, lebo je to skôr obchodný názov častokrát ako nejaký muzikologický názov. My sme tu momentálne rozložení tak stredoslovensko-západoslovensky, ale tým, že vlastne tá folklórna hudba je aj súčasť našej profesie, vlastne my s Petrom sme etnomuzikológovia a Samko je hudobný redaktor, ktorý sa zaoberá folklórnou hudbou, takže my máme vlastne prístup aj k archívnym nahrávkam folklórnej hudby, aj sami vlastne veľa času trávime v teréne na výskumoch. Skôr je to možno o tom, že čo nás zaujme. Melodický, harmonický, pieseň, ktorá má nejaký taký potenciál vnútorný. Je taký asi stále tej širšej verejnosti taký neznámy región. Sú tam samozrejme také obce, ako je Kojišov a to tí, ktorí sa folklóru venujú, možno, že aj trošku hlbšie, tak vedia, že tam tie najstaršie vrstvy piesňové, ktoré máme, aj obsahové vlastne, filozoficky, tam nachádzame, také tie magicko-rituálne. No a to je niečo, čo je na jednej strane trochu ako keby zaväzujúce vo vzťahu k tej pôvodine, ale zároveň aj hrozne oslobodzujúce, že si s tým, ak rešpektujeme tú filozofiu tej piesne, tak s ňou môžeme naložiť podľa vlastného uváženia. A to je robíme. V ľudovej muzike slovenskej sa posledných 150 rokov, 200 pomerne málo používali bicie. Tá hudobná reč, moderná, je dosť na rytme postavená a my sme sa pokúsili popasovať sa vlastne s tým, že tú tradíciu spojiť s nejakými rytmickými štruktúrami, ktoré nie sú úplne buď vlastné tej ľudovej hudbe slovenskej, alebo dajme tomu aj inoeurópskej alebo európskej, ale prípadne to tak spájať. No a je to také každodenné dobrodružstvo. Ja vnímam folklór stále lepšie. Stále viac ho vnímam a stále mi je aj sympatickejší. Asi som bol zanedbaný tak nejako výchovou, že by som ten folklór až tak poznal, iba veľmi všeobecne, ako zrejme podľa mňa aj mnohí na Slovensku a prostredníctvom týchto ľudí sa k tomu dostávam bližšie a je to pre mňa zaujímavé. Máme takú ponuku
že by sme mali hrať v takom celkom zaujímavom alternatívnom festivale, takom prírodnom, ktorý sa volá Drienok. Tak tam sa celkom tešíme, lebo to je taká celkom špecifické publikum a myslím, že tam bude veľmi príjemne. A potom na druhý deň ideme do Východnej, čo je vyslovene folklórny festival. Ja to vnímam tak, že ten folklór je niečo, čo nie je vecou minulosti. To je fenomén, ktorý bol prítomný a on sa len mení. Nadobúda nové podoby. To je slobodná hudba jednoducho. A myslím si, že to je to, čo nám na tom vyhovuje.